Vianočné nákupy má pani Balogová chválihodne zvládnuté na polovicu. Možno aj preto, že má doma dobrých pomocníkov, umývačku riadu a práčku. Ľudstvu by odobrala zbrane a radšej by im odporúčila počúvať hudbu. Možno aj od Andrea Bocelliho, ktorý je jej inšpiráciou a relaxom. Tak začala som podnikať pred 4 rokmi v oblasti bytovej architektúry a dizajnu. Vlastne robíme návrhy až po realizáciu bytov, rodinných domov podľa požiadaviek klientov. Moja podnikateľská kariéra sa začala v detstve. Som vyrástla v rodine, kde sme sa venovali stavebníctvu, architektúre. Ja som chcela študovať módne návrhárstvo. Takže určite viem, keby som mala možnosť ešte raz niekedy, tak by som si skúšala módne návrhárstvo. Ja si myslím, že ten súboj medzi ženami podnikateľkami a mužmi je rovnaký. Musíme dokázať mužom, že máme také isté vedomosti než oni. A keď toto dokážeme, tak ja si myslím, že nás berú ako rovnocenných partnerov. Tak podnikaním a najviac podporuje si myslím manžel. Mám veľmi dobrého manžela. Ďalej môžem spomenúť moju asistentku, ktorá je tiež veľmi šikovná. No, keby som vyhrala, tak neviem. Fakt neviem, aké budem mať pocity. No, nechám sa prekvapiť.